dneska sme tu a ideme si vyhlásiť súťaž o Huge Peta. Bol jeden komentár a má like a odber, takže vyhráva. Ľudia, tu máte proof, že som legit, že neskemujem. A keby ste chceli ďalšiu giveaway, stačí dať like, odber, však vy už to poznáte. A tak, tu máte proof, že som legit, že neskemujem. OK. Má ho tam. Mail send. Vidíte, nie som scammer, ľudia. Takže ďakujem. A keby budete chcieť ďalšiu súťaž o Huge Peta, napíšte do komentárov. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa.